Vlade, je to len pár dní, čo si prišiel medzi nás a musím povedať, že aj za tých pár dní si dokázal získať naše srdcia. Priniesol si sem nový vietor a všetci sme uverili, že v tomto klube sa môžu diať nové veci. Že sa to môže fungovať profesionálne a že konečne uvidíme ten titul. Dneska žiaľ, stojíme smutní, lebo sme sa prišli rozlúčiť. Vlade, ďakujeme. Ďakujeme za všetko. Kosovo je Srbsko! Môj slovenský nie je tak dobrý, alebo mám čo tu v Trnave. Majú si mi povedali veľa vecí o Spartaku, alebo 80% na toho, čo si mi povedali, je bola plán. A to je plán, a to je, da sú panu Šikovi najlepšie. To sam uvidel, ta 4 mjeseca čo sam tu i pozdravljam ti što sam doživio. Što sam zaživa, što sam pozdravljam? Zaživio ta 3-4 posljednje dni je nečo najljepše. Najljepše? Najkrajše. Najkrajše, nie najlepšie. Zavolaj Hašana, on mu to preloží. Najkrajšie, čo som tu dožil. Ďakujem za všetko, čo ste spravili tu. I ja vám musím povedať, čo Spartak nie sú niektorí ľudia, ktorí bývajú i ktorí robia tu. Spartak je veľký klub, alebo všetci spolu. Hráči, vy i oni tam. I pretože musíte tie problémy, ktoré máte, vyriešiť što pre. Čím skorej. Čím skorej. Ja viem, čo hráči ne mogu bez vás. Ja to viem, ja ne mogu samo, lebo je tako, to je naša robota i vždy naši koferi. Naši kufri su spremni za cestu. To je tako. Ďakujem još jedna. I ak budem prišel tu v Slovensku da robim, prišel, fanúšikov Spartaka, pre mňa sú vždy v mom srdcu. Ďakujem. Drava! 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 Daj mu ľubas! Daj mu pusu, Gasťo! Alkoholičnú piťu. Ale načni to.
62%. Čo? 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 U nás to je málo. Leva, pravo, leva. Čo to mi to povieš, dobre? Pokračuje voľná zábava. Kto sa chce... Autokrány ide tancovať. Nech sa vládo vyznačí. Nech sa vládo vyznačí.